Katamarán, čo mi pripomína moje ponožky na konci sezóny. Hlavne teda sieť vpredu. Niekde zúrka, niekde tak chorvátsky poštopkaná. No, dobre. Tento konkrétne je už trochu vybývaný, no nič to nemení na fakte, že je to Lagun 450 F, kde to F znamená flybridge. Takže mostík je hore v strede a máš odtiaľ v celku slušný výhľad. Pamätám si, keď som pred rokmi išiel túto loď jazdiť prvýkrát. Som sa zľakol, aká je široká. 7,8 metra a dĺžka skoro 14 metrov. Nahrubo spočítaná užitková plocha na život bude okolo 120 metrov štvorcových, keď nepočítame technické priestory. Rozdelenie je klasické čartrové. V každom plaváku 2 hostovské kajuty a 1 skipperská, takže 4 plus 2, čo značí 10 ľudí relatívne komfortne. V salóne sa síce stôl dá sklopiť a môžu tam byť ešte 2 nocležníci, no to už je naozaj moc. Cena od 2000 mimo sezóny v nižšom sociálnom štandarde, po 9000 v top sezóne a v plnke. Vieš tu mať klímu, generátor, výrobník vody či ľadu, vonkajšie chladničky, no vieš aj nemať. Čo na tejto lodi nemám rád? Napriek kukátku v streche, pri pristávaní dozadu moc toho nevidíš, ale to je pri katamaronoch bežné. Čo mám rád? Sedenie a ležanie na palube. Ide naozaj o priestrannú loď, tak vonku ako aj v kajutách. Aj keď bude plne obsadený, každý si tu nájde svoje miesto, aj keď chce mať kľud.